Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Michala Moravcová a ja vás vítam pri našom pravidelnom týždennom prehľade udalostí. Takže najskôr sa pozrieme na to aktuálne, čo sa deje na trhoch. Takže momentálne výrazne posilujú hlavne akciové trhy, ktorým dodali náladu piatočné lepšie datá HDP z eurozóny za štvrtý kvartál a taktiež na trhu rastie optimizmus ohľadne dosiahnutia dohody medzi Gréckom a ostatnými veriteľmi eurozóny. Tieto jednania prebiehajú práve dneska, to znamená začínajú odpoledne sa spolu stretnú ministri financií eurozóny, ktorí bývajú označovaní táto skupina pod skratkou Eurogroup a dneska budú teda pokračovať v jednaniach s Gréckom s tým, že večer po 20. hodine by mala byť tisková konferencia, z ktorej by sme sa mali dozvedieť, či sa tieto jednania posunuli niekam ďalej alebo nie. Čo je ale dôležité je teda, že tieto správy dodávajú silu hlavne akciovým trhom. Americké akciové trhy v piatok uzatvorili na nových maximách ako S&P 500, Dow Jones, ale aj Nasdaq. Nasdaq dosiahol dokonca nových 15-ročných maxím. No a na druhej strane tým, že tie rizikové aktíva, kde teda ten hlavný reprezentant sú tieto akciové indexy prosperujú, tak bezpečné prístavy strácajú. Momentálne sú pod predajným tlakom hlavne americké štátne dlhopisy, to znamená, ich ceny klesajú a na druhej strane výnosy rastú. Takže výnosy z amerických 10-ročných štátnych dlhopisov posílili o 40 bodov alebo o 0,4%. Dostali sa solidne nad úroveň 2% a takýto vývoj je pozitívnym znakom pre americký dolár. V prípade, že tento vývoj na americkom trhu štátnych dlhopisov bude pokračovať, tak to bude teda pozitívnym znakom pre ten americký dolár. Ako som spomínala, tento vývoj, teda výpredaj na americkom trhu štátnych dlhopisov by mohol pokračovať v prípade, že sa nestane alebo že sa nezvýši konflikt na Ukrajine, prípadne, že jednania s Gréckom pôjdu tým správnym smerom. A naopak, v prípade, že konflikt na Ukrajine by sa vyhrotil alebo Grécko by nebolo schopné dosiahnuť dohodu s euroskupinou, tak určite by sa zvýšila poptávka po týchto výnosoch, čo znamená, že ich cena by išla smerom hore a výnosy dole. V tomto prípade naopak by aj klesla teda poptávka po rizikových aktívach, akými sú práve akcie. Čo nás čaká tento týždeň z makrokalendára, tak keď sa pozrieme do makrokalendára eurozóny, tak tam kľúčové dáta budú zverejnené v útorok. Tam je indikátor ZEU. Vo štvrtok bude zverejnený prvý zápis o zasadania Európskej centrálnej banky. Ide vlastne o prvý zápis v histórii, pretože vlastne Európska centrálna banka tento rok prvýkrát pristupuje k tomu, že bude zo svojich zasadaní zverejňovať zápisy, takže bude sa jednať o ten zápis z ledna, kedy zasadala Európska centrálna banka, vlastne o zápis, kedy Európska centrálna banka sa rozhodla prijať program kvantitatívneho uvoľňovania, takže z informačného hľadiska to bude určite veľmi prínosné. V piatok bude zverejnený index PMI z eurozóny zo všetkých krajín, to znamená postupne Nemecko, Francúzsko a eurozóna ako celok. Pred sebou sa dívame na graf ZEU. Vidíme, že vlastne spomínala som, že tento indikátor bude zverejnený v útorok. Vidíme, že za posledné 3 mesiace má tento indikátor naštartovaný pozitívny rast. Opäť tentokrát sa očakáva, že dosiahne vyšších hodnôt než v lednu. To znamená, mal by dosiahnuť hodnôt nad úroveň 50, čo bude pozitívne nielen pre Nemecko, ale aj pre eurozónu ako celok. A ako som už spomínala, dneska a zajtra teda sú tie jednania eurozóny a s Gréckom, čo bude veľmi kľúčové pre euro tento týždeň. Čo sa týka Spojených štátov amerických, tak v USA bude v stredu zverejnený zápis o zasadania Fedu, tam opäť kľúčové, na čo sa budeme pozerať, je potenciálny vývoj úrokových sazieb. V stredu budú zverejnené také tie klasické makrodata, ktoré môžu spôsobiť krátkodobú volatilitu, ale nie sú nejaké dôležité pre určenie nejakých hlavných trendov na americkom doláre, to znamená, budú zverejnené stavebné povolenia, počet započatých stavieb, využitie výrobných kapacít a priemyselná produkcia, vo štvrtok potom index Philly Fed.
Poďme sa tam pozrieť, ako by sa mohlo vyvíjať menový pár, hlavný menový pár euro-dolár tento týždeň pomocou grafov, teda pomocou technickej analýzy. Ako som už spomínala, to kľúčové bude určite, budú jednania s Gréckom a teda či je tam nejaká možnosť dosiahnutia dohody alebo nie. Vidíme, že eurodolár je postupne v takom mierne rastúcom trende. Pozeráme sa spolu na 4-hodinový graf. Držíme sa na touto rastúcou trendovou líniou. Máme pred sebou hodnotu dôležitej rezistencie Fibonacciho hladiny 23,60, čo je vlastne Fibo tohoto výpredaja. To znamená výpredaja z prosinca 2014 až po 26. leden 2015. V prípade, že sa teda nám podarí dostať na túto prvú rezistenciu, tak potom by som povedala, že je veľmi pravdepodobné, že budeme smerovať k tej druhej Fibonacciho rezistencii 38,20, čo korešponduje s úrovňou približne 1,1650. Táto úroveň sa mi zdá celkom perspektívna, pretože nielen, že to je druhá Fibonacciho úroveň v poradí, ale aj preto vlastne, že by išlo o retest tohoto klesajúceho kanálu, v ktorom sa eurodolár pohyboval. Dostali sme sa z neho von a vlastne túto by sme ho opätovne otestovali. Takže dokiaľ budeme na touto rastúcou trendovou líniou v prípade, že sa nám podarí nejak silnejšie uzavrieť na tou hladinou 23,60, tak si myslím, že celkom reálne, že to euro by mohlo ďalej posilovať, ale ako hovorím, kľúčové budú jednania s Gréckom. V prípade, že budú neúspešné, tak môžeme očakávať prelomenie tejto rastúcej trendovej línie a opätovne testovanie predchozích miním. No a okrem eurodolaru sa ešte pozrieme na pár eurá voči japonskému jenu, ktorý je určite zaujímavé tento menový pár sledovať, hlavne v prípade, že by sme sa dostali k hodnote 137,60. Vidíme, že táto hodnota korešponduje s týmito predchozími maximami, ale taktiež tu máme hodnotu 55 denného priemeru a zdá sa táto hodnota ako veľmi silnou rezistenciou a v prípade odmietnutia by sa nám tu opäť otvoril krásny priestor smerom dole pre oslabenie eura. Naopak v prípade, že teda euro by dostalo nejakú veľmi veľkú silu a začalo posielať, tak potom nás čaká hodnota 140 a 100-denný priemer, takže určite kľúčové sledovať reakciu euro JPY na hodnotu 137,60. No a keď sa ešte pozrieme mimo eurozónu a mimo Spojené štáty americké do sveta, čo nás tento týždeň čaká, tak čo sa týka britskej libry, britská libra dostala pozitívny impuls v nedeľu, keď pán Wells, jeden z členov bankovej rady britskej centrálnej banky, uviedol, že on sám očakáva rýchlejšie zvýšenie úrokových sadzieb než samotný trh. Treba ale upozorniť, že tento pán je ten pán, ktorý v posledných mesiacoch hlasoval za zvýšenie úrokových sadzieb, takže je to pán, ktorý skutočne by rád videl zvýšenie úrokových sadzieb čo najskôr, takže treba brať toto do úvahy. Taktiež v útorok budú zverejnené data inflácie, to znamená index spotrebiteľských cien z Veľkej Británie. Očakáva sa, že tento index bude naďalej oslabovať, to znamená, že dosiahne v lednu iba medziročného rastu 0,3%, takže ďalší pokles oproti predchozím hodnotám. V prípade, že sa potvrdí pokles cenovej hladiny v Británii, tak bude to pre britskú libru skôr negatívne než pozitívne, pretože skutočne čím nižšia bude inflácia, tým bude britská centrálna banka menej nútená zvýšiť úrokové sadzby. V stredu nás čakajú ešte data z trhu práce, tam budú kľúčové hlavne hodnota výdelkov, pretože samotná britská centrálna banka uvádza, že k tomu, aby mohla zvýšiť úrokové sadzby, potrebuje vidieť rast miest, aby bola istá, že obyvatelia Briti budú schopní splácať vyššie hypotéky v prípade vyšších úrokových sadzieb. Takže toto bude kľúčové, či porastú výdelky Britov. No a v ten samý deň bude zverejnený zápis posledného zasadania Britskej centrálnej banky. Tam samozrejme bude kľúčové, ako hlasovali jednotliví členovia. Naposledy už aj vlastne tí dvaja, ktorí hlasovali za zvýšenie úrokových sadzieb, sa priklonili k tomu, že zostanú úrokové sadzby nezmenené. Takže budeme sledovať, ako sa mení názor na úrokové sadzby vo Veľkej Británii. Dneska Japonsko zverejnilo svoje dáta hrubého domáceho produktu. Hoci boli tieto dáta horšie než očakávania, tak Japonsko sa vo 4. kvartáli konečne dostalo z recese. To znamená, v 2. a v 3. kvartáli bol
pokles HDP. Čo sa týka novozélandského dolaru, tak tam opäť v útorok nás čaká aukcia mlieka. V prípade, že cena mlieka porastie, tak to bude pozitívne pre novozélandsky dolár. Na ten sa pozrieme za chvíľu aj pomocou grafu. Ešte v útorok vo večerných hodinách bude mať prejav pán guvernér zo Švajčiarskej centrálnej banky. Táto banka je teda po svojom zákroku rozhodnutí opustiť fixačné pásma eura voči franku na úrovni 1,20 pečlivo sledovaná, no a v stredu ráno zasadá Japonská centrálna banka. Takže poďme už sa pozrieť na spomínaný novozélandsky dolár, ktorého vývoj je z pohľadu technickej analýzy pomerne zaujímavý. Takže dívame sa spolu na 4-hodinový graf novozélandského doláru voči americkému doláru. Vidíme, že vlastne tento menový pár opustil tento klesajúci kanál, v ktorom sa pohyboval takmer 4 mesiace a momentálne vlastne vidíme, že sa obchoduje o veľmi, veľmi kľúčových úrovní, že opäť testujeme tento kanál. Takže bude dôležité, či sa do ňoho vráti alebo nie, takže je potreba sledovať túto hodnotu. Je tam veľká pravdepodobnosť aj odmietnutia tejto hodnoty a následné oslabenie novozélandského dolaru. V prípade ale, že by bola aukcia mlieka veľmi, veľmi pozitívna, tak je možné, že novozélandský dolár by sa vrátil do tohoto klesajúceho hodnotu. Takže veľmi dôležité úrovne treba sledovať. Ďalej by som sa ešte s vami rada pozrela na austrálsky dolár. S austrálskym dolárom to vypadá veľmi špatne, hlavne voči novozélandskému doláru. Tam AUD NZD dosiahlo nových miním, ale keď sa pozrieme na ten samotný austrálsky dolár voči americkému doláru, tak sa tento menový pár obchoduje blízko rezistencie v podobe 55-denného priemeru na 4-hodinovom grafe, čo znamená, že ten austrálsky dolár by mohol byť z tohoto pohľadu pomerne vysoko, dosahujeme stále nižších a nižších vrcholov, takže je možné, že austrálsky dolár postupne budú dochádzať cíli a zase začne vyhrávať ten americký nad tým austrálskym. No a na záver sa ešte spolu pozrieme na ropu, kde sa taktiež vytvára veľmi zaujímavá technická formácia. A to konkrétne na 4-hodinovom grafe môžeme vidieť, že ropa vlastne vytvára trojitý vrchol, ktorý momentálne testuje. Aby sa potvrdilo prekonanie trojitého vrcholu, tak je dôležité, aby sme uzavreli ideálne na dennej sviečke nad hodnotou 54,25. V tom prípade sa nám otvára krásny priestor až k hodnote 58,70. V prípade odmietnutia toho trojitého vrcholu sa pravdepodobne vrátime k tejto rastúcej trendovej línii. To ale nebude znamenať koniec, je potom možné, že by sme sa odrazili a opäť testovali túto hodnotu, ale skôr zaujímavá obchodná príležitosť sa vyskytne v prípade prerazenia tej hodnoty 54,25. Takže to je tento týždeň odo mňa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa s vami opäť o týždeň. Naschledanou.